To, že sú ľudské osudy nevyspytateľné, vie každý z nás. Sú ľudia, ktorí sú tak bohatí, že nevedia, čo s peniazmi, naproti tomu sú ľudia, ktorí nemajú vôbec nič. Keď stretnete človeka z tej druhej skupiny, často si kladiete otázku, ako je možné, že sa ocitol bez strechy nad hlavou. My vám dnes chceme takéhoto človeka predstaviť. Volá sa Ladislav a už viac ako 22 rokov žije na ulici. Pán Ladislav, vrátime sa do vášho detstva. Áno. Aké bolo? Moje detstvo bolo dosť zvláštne. Viete, ja som sa v Čechách narodil, mal som školstvo také, že som chodil do slovenskej školy vlastne, do českej, do slovenskej, potom mám maďarskú národnosť. Dosť zlé to bolo, býval som dosť na ulici, tých 22 rokov, čo som povedal, a ako aj na smedisku, jedno s druhým 4,5 roka, ešte na jednej strane som prežíval 20-25 mínusových. Ja vás preruším. Vrátime sa ešte naspäť. Vy ste boli ženatí. Nie, nebol som ženatý, prosím vás. Ja som žil jednu družku, s ktorú mám dceru, peknú, zlatú, 15-ročnú, žije v Dolnej Strede. A ako sa stalo, že ste sa na tej ulici ocitli? Prosím vás, ja som sa ocitol na ulici, lebo moji rodičia sa rozviedli. Moja sestra vlastne mi zničila život s tým, že otcovi vlastne také papiere spravili, že kým bude žiť, že sa budú o no starať. Teraz je domov dôchodcov, zničili ho, rodičovský dom je prepísaný na ňu, musel som zmiznúť. Musel som odísť. Ako ste spomínali, 22 rokov ste žili na ulici. Kde všade ste bývali? Viete čo, vlastne najmenej prírode, väčšinou prírode. Poznám tuto od celý, vlastne odtiaľ od Ceredy až po Šeled a naspäť celú prírodu. Poznám všetky konáre a koľko zajacov je jedno s druhým. Snažil som sa o také spravil som si taký wigman, viete, bratranec mi dal stan, dosť veľký, a dal som si na to fóliu, potom také konáre a jeden prítomný človek tam mal kukuricu, tak som si spravil také vázaničky na zimu, tak som si spravil taký wigman, na zimu mu tam napadol sneh. A tak som žil, a mal som ináč, tak som si zabezpečil ešte od bratranca, taký malý ten plynový šporák, zo smetiska som si navláčil tam tieto postele jedno s druhým. Dá sa povedať, že bolo dosť kruté, lebo sám som bol a musel som ako prežívať. Niekedy som išiel na nejakú kopať záhrady jedno s druhým. Ale 13 rokov som si odohral aj fotbal. Bol som dosť zvláštny talent. A ja neviem. Naskytá sa hneď aj otázka, z čoho ste žili tých 22 rokov? Viete čo, ja vám poviem takto. 22 rokov som žil najmenej zo železa, papiere, nejaké také fušky boli. Potom ešte som mal pol roka, tuším, aj sociálku som si vybavil. Bol som v Anglicku 2 roky, tam sa mi darilo. No vlastne, zarobil som 2,5 milióna, ale na cigánov, pravda, že nejaké alimenty sa zaplatili tam ako dcére. No a potom ma zavreli, pravda, že dostal som 10 mesiacov, potom som dostal 11 mesiacov, 2-krát som bol súdený, trestaný. No a teraz... Za krádeže? Prosím? Za krádeže? Nie, za alimenty. Nie, kradnúť som nekradol. Vôbec, nikdy v živote. A zvyknete aj žobrať, alebo pýtať si od ľudí peniaze? Nikdy to nerobím. Tuto by to mohla potvrdiť, lebo ja dennodenne je to vypočítané u môjho kamaráda, čo je tu v Esbere. Je to dobrý kamarát. Je vypočítané, že mesačne takých 9 až do 15 000 zarobím. Ako na naše, čo bolo. Tým zberom? Áno. Tak približne je to tých 5 a najviac 25 eur denne. Keď je leto, tak sa dá spať ešte pod holým nebom, ale čo robíte, keď je taká krutá zima? Krutá zima, keď je, prepáčeným, keď sme tu, dajme tomu, keby ma aj vyhodia, viem sa o seba postarať už kvôli tomu, že si dopredu zaobstarám takú vec, že už mám prichystané pre seba 2-ročnú fóliu
a tie paplóny jedno s druhým. Čiže dá sa, no. Teraz bývate tu, v amfiteátri, ktorý je opustený. Ako vyzerá váš všedný deň? Čo robíte počas dňa? Počas dňa prejdem takých 20-25 kilometrov, zarábam, aby som mohol prežiť. No, približne niekedy 100-160 kg železa berem. No a potom, počas dňa potom, keď podľa ako sa podarí, viete, tak sem si dojdem navariť, porozprávame, pustíme si hudbu, troška zaspievam a to je no. A taká trošku intimná otázka, kde sa chodíte umývať? Prosím vás, už minulý mesiac chodím niekedy do Dolnej Stredy na benzínovú pumpu. Potom mám tu bratranca, aj ten kedykoľvek, a teraz v takejto dobe skočím si do váhu a koryt. Stalo sa už niekedy, že ste vyslovene hladovali? Vyslovene som hľadoval, viete kedy? To tak približne 8 rokov bolo, keď bola veľká krutá zima a s kladivom som rozbíral chleba. Namáčal som ho do snehu, na svíčke som ho roztopil a namáčal som chleba. Stalo sa to. A tuto v tomto amfiteátri bývate sám, alebo tu máte priateľov ešte? Máme, no. Sú tu pár ľudí, tu je, no. Dvaja sú ešte venku, a tu mám priateľku a priateľ je vnútri. Vy ste si počas života skúšali nájsť nejakú prácu a začať normálne žiť? Prosím vás, pani, ja som žil dosť pekný a dosť takú slečnu, ktorá je milionárka. Som mal všetko, len som začal piť, viete, a som sa zničil. Hral som fotbal a zničil som sa kvôli tomu alkoholu. Mal som dosť priateliek o tom potom, ale hľadal som si aj robotu, bol som aj v Anglicku, všelijaké stavby v Prahe a na všetkých oných takýchto prácach. Dosť som zarábal, len kvôli toľko alkoholu som sa zničil a zostal som takto ako bezdomovec, lebo som sa pohádal jedno s druhým. Viem, že vy ste sa aj chceli ubytovať v ubytovni pre bezdomovcov a boli ste tam nespokojní s niečím, s čím? Nespokojný som s tým, že chcel som sa ako ubytovať, ale pán starosta tak povedal, že keď nebývam, akože není som registrovaný v Seredi, že vôbec tam nemôžem byť. Nie iba ja som, sú vácerí, ktorí to tak povedali. A je to dosť zvláštna vec, že takto ten pán starosta si to myslí. Je to dosť smutné. V iných štátoch, čo som bol, neexistuje taká vec, že by voľakomu povedali, že ty si odtiaľto alebo odtiaľto. Normálne. Dajú obed, večeru, pekne výjdu si na ulicu, večer sa vrátia, okúpú sa a je to všetko v poriadku. Tuto to také neexistuje. Dobre, a ešte posledná otázka je, ste spokojní so svojím životom? Ja som ani nie až moc tak spokojný, jak spokojný, dá sa povedať, ale viete, ja mám rád ten život, ten, jaký mám. Lebo ja som dosť taký prekonalý už v tom živote, že so mnou, keď aj ľudia rozprávajú a mám ich rád strašné, či v tuto meste, či v okolí, všade, aj oni majú rady. Ja som taký samostatný, ale dosť vážny človek. Keď zapnem druhý mozek, čo ja už hovorím, viete, lebo ja mám dosť žartovné aj niekedy a rozprávam sa s ľuďmi všelijako. A veľmi ich mám rád, no a tak toto ide, život ide dál. Čo mám robiť už? Vám ďakujem a želám vám, aby sa váš osud aspoň trošku obrátil k lepšiemu. Ďakujem.